Hej! Trošku. Nechali nám je dobrý brokер. Odstor! Poďme, babi! Pane! Nevadí, Ojojojoj, prorobili na rozdielovači. Utekám. Nepridávaj, lebo bude mokrý. Nepridávaj. Nie, ešte nie. Takto sa beží s rozdielovačom zapojeným len so spojom B. Dopojíme tam spojce ľavý, spojce pravý. Stalo sa to preto za prvé, že majú novú hadicu. Ale bavenky mali skoro rovnaký zostrek, takže na pravej strane to bolo za 35 319. Ale naľavo to bolo troška horšie za 35 650.